Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Horali. Ogrovia používajú čiernu magiu. Iba horali sú voči nej imúnni. Cieľ je vyhrať bitku. Nie každý vojak by sa mal dať do boja. Do boja pošleme iba vojakov, ktorých meno obsahuje slovo Mac. Tu sú sochy s čiernou magiou. Ak prejde popri nich obyčajný vojak, tak ho zabijú. Môžu prejsť iba vojaci, ktorých mene sa nachádza slovo Mac. Lepšie bolo používať, že podreťazec Mac. Používam to slovo Mac, pretože na riadku 9 máme definovanú funkciu slovo v reťazci. Tak to Mac sa berie v tomto kóde ako slovo. Tak to budem aj tak používať. Tak nájdeme si nejakého vojaka, ktorého meno obsahuje Mac. Tu je slovo Mac hneď na začiatku. Nájdeme si nejakého iného. Tu je to slovo Mac. Ten podreťazec Mac, správne povedané, na druhom mieste. Takže napíšeme si jeho meno, aby sme si vysvetlili, ako to funguje. Dáme si aj indexy toho reťazca. A na ďalšom riadku si dáme hľadané slovo a tiež indexy. No a použijeme algoritmus, ktorý bude porovnávať písmena z reťazca a slova. Na začiatku porovnám J a M, nerovnajú sa, preto nastáva posun, nastane break, čím sa vrátime v cykle späť do hlavného cyklu. Toto budú v cykle hodnoty premennej I a toto budú hodnoty premennej J. Tak teraz porovnávame M s M, rovnajú sa, žiadny break, A, rovnajú sa, žiadny break, C, rovnajú sa. Zistíme, že sme porovnali všetky písmená v slove, vyšla nám zhoda, tak naša odpoveď funkcie bude true, pravda. No a teraz si ten program napíšeme. Takže ten program, tá funkcia slovo v reťazci má dva parametre. Reťazec, slovo. Zistíme si dĺžku toho reťazca pomocou funkcie len. Zistíme si dĺžku slova pomocou tej istej funkcie. No a teraz ideme robiť tento vonkajší cyklus. Takže pre i v rozsahu od 0 až po dĺžka reťazca minus dĺžka slova. Keby sme to nechali takto, tak v našom prípade by nám vyšlo 6 minus 3 je 3. To znamená, i by nadobudala hodnoty 0, 1, 2. To však nie je to, čo chceme, pretože ak toho Maca posúvame, tak najďalej, kde sa môže dostať, je pri index 3. No a náš program sa dostáva iba po index 2. Ďalej už nemá zmysel to slovo Mac posúvať, pretože keby sme ho posunuli ďalej, už sa dostávame mimo tohto reťazca.
No ako to dosiahneme, aby to bola aj trojka, že pripočítame jednotku. Takže tak. No a teraz ideme na ten vnorený cyklus, to je toto J. Vidíme, že J sa mení od 0 až po dvojku. Takže for J in rozsahu dĺžky slova. No a teraz si ešte ukážeme vlastne, aké indexy sme porovnávali. Tá zhoda nastala tu a porovnávali sme index 1 z reťazca s indexom 0 zo slova. Potom sme porovnávali index 2 s indexom 1 a nakoniec sme porovnávali písmeno na indexe 3 z reťazca s písmenom na indexe 2 zo slova. No a ako to zariadíme, aby toto porovnávanie písmen na danom indexe fungovalo aj tu? Zariadíme to tak, že budeme porovnávať, ak písmeno z reťazca na indexe I plus J je rôzne od písmena slova na indexe J. No a ako sme toto dostali? Ešte to správne odsadím. Tak tento index 1 dostaneme tak, že k jednotke pripočítame 0. K I pripočítame 1 plus 0 je 1. Preto porovnáme písmeno na prvom indexe s písmenom na indexe 0. Potom pripočítame jednotku. 1 plus 1 je 2. Takže porovnávame druhý index s prvým indexom. Presnejšie povedané, porovnáme písmeno na druhom indexe s písmenom na prvom indexe. Potom opäť zvýšime I, tento raz už o 2. Takže 1 plus 2 je 3. Porovnáme písmeno na treťom indexe reťazca s písmenom na druhom indexe slova. Preto je tam to I plus J. Ak sa tie písmená nerovnajú, vtedy nastáva ten break. No a teraz, ako vieme, že sme už našli hľadaný reťazec, nájdeme ho vtedy, ak sa pri tom porovnávaní dostaneme až na koniec slova. A to zistíme podľa indexov, ak J sa bude rovnať dĺžke slova minus 1. V našom prípade dĺžka slova je 3, takže indexy sa menia 0, 1, 2, preto je tamto minus 1. Ak sa dostaneme sem, že nenastal ten break, tak už je jasné, že sme porovnávali všetky písmená slova. Našli sme samú zhodu, no a vtedy vraciame pravdu. Ak tú pravdu nevrátime, tak po prebehnutí celého cyklu vonkajšieho aj vnútorného musíme vrátiť chybu. Tu si nájdeme pole všetkých priateľov. Našimi priateľmi sú iba vojaci, takže si to uložíme do premennej vojaci. Tu prechádzame tým polom vojakov. Pre každého vojaka voláme tú funkciu, ktorá zistí, či v jeho mene sa nenachádza Mac, pretože obsah tejto premennej sme nastavili hneď tu na vrchu. Ak tá funkcia vráti pravdu, stadiaľto,
tak bude pravdivé aj toto if, takže sa vykoná tento riadok. Hrdina povie meno vojaka, buď pripravený. No a tu nakoniec povie hrdina útok. Code combat. Odoslať. Vidíme, že sú to slova, mená vojakov z MEC. Hľadali si zogramy, poradili a teraz je na rade čarodejka. Thank you.